točit nějaký administrativní, nějaký agentury, modelingové, alebo čo? Nějaká asistentka? Hlavně mi to teraz dost dlužíš, keď už neší ten pasák. Ivetka, však a ty čo chceš robiť, však ty nemáš ani maturitu. Nastriekal tam Kocian na ten hajzel dajaký voňavý sprej, abo co to je za afrodiziakum? A v modelingu? Hej, ako mamička, alebo tučná, teda oversize, či jak sa to hovorí. Co si mu dala za to, že tam nastriekal ten voňavý sprej? Dobre, nejsi tučná ani mamička, sorry. A co ešte prefuknulo okrem tých trúbkoch, ha? Ešte vo telefonujem. Pff, tak sebe vybal. Dobre, počujem, to je telko. Čau. No, vidíš to. Škoda, že ešte vom, ak si ide retardovaný osol, lebo teraz sa rozbehol ten mužský modeling. Počúvaj ma sem, ty gruľová gebuľa, ja mám vnútornú krásu. Sem. Počkaj, mužský modeling? To fakt? Ja mám pod sebou dvoch mladých chalanov. Ich trénujem, vieš, čo to je roboty? No a nemohla by som s tebou? Ivetka, je to môj hlavný kšef. Nemôžem ten opravený hajzel po Kocianovi ani cítiť. Však lebo už ho konečne není cítiť. Mala si s ním dať co? Buď ja, abo ten hajzel. Pozri sa, Ivetka. Ivetka, musíš byť silná. Ty to zvládneš, dobre? Drž sa. Musím končiť. Umývať podlahu som ho teda nenaučila. Števo! Števo! Ty si holadou úplne! Chcel som s tebou mať zeďku.